Dobrý deň, vítam vás na kanáli Recepty pre život v časti raňajkové dobroty a nápoje, kde som si pre vás pripravila recept na ovsené lievance bez mlieka. Aké suroviny budeme potrebovať na 21 kusov? 1 hrnček ovsených vločiek jemných, 2 polievkové lyžice ľanovej múky, 2 polievkové lyžice pohánkovej múky, štipku soli a olej na opekanie. A ešte budeme potrebovať na náplň a na ozdobenie navrch sezamové tahiny s medom alebo ľubovoľný džem, 300 g jogurt jahodový sojový alebo kokosový, 1 polievkovú lyžicu chia semienok, a 2 polievkové lyžice liofilizovaných, čiže mrazom sušených jahôd. Postup. Najprv do jahodového jogurtu sojového alebo kokosového zamiešame chia semienka a necháme ich napúčať. Medzi tým ovsené vločky jemné nasypeme do misy a zalejeme vriacou vodou tak, aby ich presahovala. Necháme nabobtnať a vychladnúť. Potom pridáme ľanovú, múku i pohánkovú múku, štipku soli a ak treba, tak ešte vodu, aby bolo cesto redšie. Cesto necháme postať pol hodinu, ale nemusíme, ak nie je na to čas. Na lievancovej panvici vymazanej olejom opekáme lievance niekoľko minút z jednej i z druhej strany do zlatohneda. Pred každou novou várkou otvory na panvici vymažeme olejom. Lievance po upečení zlepíme po 2 s medovým tahiny alebo s ľubovoľným džemom. Navrch dáme jogurt s chia semienkami, a posypeme rozdrvenými liofilizovanými jahodami. Prajem vám dobrú chuť, ďakujem za pozretie videa, za prípadné zdieľanie s priateľmi, za lajky, za komentáre, za prihlásenie sa na odber a dovidenia pri ďalšom recepte.